Ja toto je moje ďalšie video a ideme si zahrať Rivals na Robloxe. Takže ideme na to. Rivals. Tu je Rivals. Takže ideme na to. Poďme na to. Okay, poďme na to. Poďme na to, poďme na to. Poďme na to, poďme na to. Nás trošku dechšie. Skibidi. Líderkou má tiež, a máme tiež líderkou. No kto ide proti mne? No poď proti mne. Mi tu nevadí, poď ma hrať na ovládači. Nebudem mať dobrý aim. Podľa mňa. Nebudem mať dobrý aim. Však vyskúšam to. Takže možno dlho hráva na počítači, na ovládači. Takže vieš možno... Dobre. Dostal, riadne. Tu máš easy. Tu máš Esi, ale Maďar. No nie, proste, on je slabočky. Ja som hovoril, že nemám dobrý. Bum. Dobrý, no. Ale proste ja som lepší. Ja som lepší kamarát. Proste ja zničím aj s lukom. Zatiaľ, keď teraz ho zabijete, musíte dať like aj odber. Musíte. Teraz, keď ho zabijem. Musíte dať ten like aj odber. Proste, keď 5-0 to bude easy. To bude 5-0. 5-0 úplne easy. Jeden typek. A tam je ten. Však teraz tu bol. Ale chrbát žeráš. No, keď hrá chrbát, to je veľmi taká špiniacká taktika. Veľmi špiniacká. Veľmi špiniacká. Yes. Už mám jedno malo. Easy. 4-1. To bude 5-1. Teraz ešte tam si toto a sa rifle. Poďme na neho. Poďme. Ty vole, ty mi dal nejakú. Kde to je? Easy. Je to hra 5-1. Je to tam 5-1. Je to tam. Leave. No, už nič. Poďme. Ja chcem ísť. Ja chcem ísť proti tebe. Splash. Zase arena. Preto všetci hráte tú arénu, bože. Tá aréna. Mňa nebaví. Vieš, oni tu také, neviem, čo tu hrajú proste. Tu samé RPGčka hrajú. Dostal? Easy. Je tam 1-0. Vyskúšam teraz luk. Tak. Luk, poďme. Nesekaj. Ahoj. Ja musím mi dať damage. Idem dohoru. Travo. Prečo mi to seká? Nesekaj. No dobre, aspoň sa to odseklo. Yes, aj tak som vyhnal. Je tam, dávam. Teraz dávam toto. Side rifle. Tak. Kde? Aha, ty si tam. Týren. Tu máš to, kámo, mi dá za 120 RPGčkom. Nevadí. Tak. Keď dáš proste, on ti dá jeden ten RPG normálne.
som na jeden damage. Nevadí. S tým nožikom proste to nemám. Nie, ale som nechcel lúk. Prečo mi to stále seká? Ty vole, jak mi môže. Musí mi to sekať. Jaj. Ale kámo. Yes, nemáš čo nozom, kámo. Nemáš čo nozom. Chcem asaj rifle. Chcem proste zničiť. Proste chcem ho zničiť. Kde si? No kde? A chrbáty, tu chceš hrať na mňa. Zas to proste mi dá zase. On sa iba tým nožom. Come on. Yes. 4-2. Yes. Poďme, musíme ho zničiť. Musíme ho proste zničiť. Kde je? A kde? Tu je. Jau, ty vole. Musí zase asi tým nožom. Ale zničom, alebo... Keď nebol za mňa tá stena... Škoda. Nevadí. Kam tu? Zase... Jau. Nesekaj. Bože, musím to sekať. Tak ale keby mi to nesekalo, tak by aj vyhral, len to už nesekalo. No nevadí, poďme na ňo. No, konečne. Kde je? No, kde si? Tu si. Jau. Jasné. A teraz má násek. Jasné. Aj bože, keď mi to neseká. Ja nevadí. Som aj zničil. Bo nebol nejaký najlepší. By som aj zničil. Nevadí. Kde? Poď ty s vami. Poď. Ja ťa zničím, kamo. Ja chcem ísť s ním. Kamo, ja chcem ísť. Jasné. Poď už. Poď niekto. Prečo to tak seká? Nevadí, no poďme. Vidíte už niekto hrať. A kamarát sa pripojil. Kde si? Dám invite. Kde? Nechcem s tebou, ja chcem ísť s Montým. Nesekaj. Splash. Nie, to čo je zase. Pred ničím. Poďme na ňo. Zničíme ho. Poďme na ňo. Máme nejakú laserovku. Tu. Strela sa mu. Jo, to čo má? Yes. Je tam. Yes. 1-0. On má tiež kanál, takže môžete si pozrieť Dragomonty, takže môžete mu dať like a odber.
Tak, kde je? Kde je vlastne? Kde? Kde si? To stalo. Musí to zabiť. Ježiško, som padol. Skoro som padol. Vzadu čo? Dostal, yes, je mŕtvy. Yes, je to mŕtvy. Je mŕtvy. Mám ho. Yes. Mám ho. Poďme na ňo. Podľa snajpa. To je nebezpečné. Yes, ale je mŕtvy. Yes. 3-0. Je tam 3-0 proste. 3-0. Jo. Tu máš. Yes, je mŕtvy. Yes. Môžeme dať 5-0. To bude dobre. Ja mám 5-0. Poďme na ňu. Poďme. Dal mi hlavu. Nevadí. Určite strieľa do toho hore. On sa tu nejako odráža. Prečo to horí už? Na mne. Prečo to je na mne? Kam zase mi dal hlavu? Nevadí. Nevadí. Poďme na ňo. Bum. Zase hlavu, kámo. Kámo, to je problém. Nevadí, poďme na ňo. Musím ho už ničiť. Kámo, to bude comeback jak hovádo, kámo, keď mi dá 5-0. Yes, je mŕtvy. 5-0, easy 5-0. A toto bude koniec tohto videa. Čau. Počkajte ešte. Nedá sa mi to vypnúť, tak ešte raz.